Ahojte milí priatelia, takže tretí zo série NLP príbehov je hotový, je vonku a vy ho máte možnosť prečítať, keď kliknete tuto hore nad videom. Tento príbeh je z lekárskeho prostredia, nakoľko si uvedomujem, aký je stav nášho zdravotníctva a naozaj tí naši lekári robia čo sa dá, ale tie kapacity jednoducho nestačia. A myslím si, že mnoho lekárov aj zdravotníckeho personálu má akutný nedostatok času. A myslím si, že práve táto stratégia skresľovania času môže pomôcť práve lekárom a zdravotníckemu personálu. Takže určite odporúčam. Verím, že to prinesie hodnotu a že títo ľudia aj vďaka týmto stratégiám, ktoré v tomto príbehu objasňujem, môžu výrazne pomôcť zlepšiť kvalitu života týchto ľudí. Každopádne ma v blízkej dobe čaká veľmi zaujímavá cesta na jedno veľmi zaujímavé miesto a vy, priatelia, môžete byť pri tom. Myslím si, že to bude hodnotné nie len pre ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný handicap, ale taktiež aj pre zdravých ľudí. Budeme sa baviť na jednu veľmi zaujímavú tému, ktorá zasahuje takmer celú populáciu na tejto planéte. A ak chcete byť pritom, tak zostaňte so mnou. Nezabudol som ani na slúbený ďalší príbeh na tému, ako pracovať so svojimi emóciami, ako ich programovať, nastavovať a upravovať podľa svojich vlastných potrieb. Určite sa k tomu vrátim.